Vítam vás u dnešného videa a u dnešného videa budeme zase hrať Minecraft, ale dneska to nebude Bridges jak obyčajne. Dneska to bude Pillars. Kde to je? Pillars of Fortune. To je vlastne taká hra, kde dostávate náhodné bloky a ja tu nemám vypnutý toto. Kde dostávate náhodné bloky a vlastne musíte ste na takom stĺpe a musíte prežiť. Ako posledný. Chápete? Dobre, tak poďme do toho Pillars of Fortune. Aj, okej. No teraz sme vlastne na takých tých pilaroch a dostávame random bloky. Najlepšia stratégia je zatiaľ hore, neútočte po ostatných a nezhadzujte len tak ostatných, nemám to rád. To je na hovno. A je... boj. Ne, my ideme tu dole, Zrádať? Ale skapal. He. To si ma chci zhodil, alebo iný čau? Iný. A to rovno od teba, rovno aj na mňa. Fú, už som sa zlákol. Kokos. Vystrelil teba do vesmíru, dobre. Ty kokos. Toto bolo zlé, akože... To som ja spravil. Žiješ? Žijem, ja som sa zachytil more na posledný bod, mám pol hapno. To jak, kamo? Ja som tu už... Ale reálne, jaže. Okej. Zabil som tak polovicu servera. Ja žijem. Zabil som tak polovicu servera, vrátane mňa. Gratulujem, ale ja furt žijem. Akože, dobrý pokus. Škoda. Môžem otvoriť ten traktor? Okej. Reálne, kto tu ešte je? Tu je týpek? Ja som tu za kempením, možno ma vidíš. Vidím ťa. Peknej ti to nech, tento. Nech, to môže vidieť, ja neviem. Ty ideš hore? Späť? Mám trident. Kam. Čau, ty ideš dolu. Čau, tu je. Ono si skapal. Jedno. Je tu ešte niekto hore? Bože, on tam znova položil kryštál a je tu on a ešte, je tu ešte niekto? Okrem neho. Nevidím zatiaľ nikoho. Reálne však chce odpaliť ten kryštál. Ty môžeš odpaliť tým tridentom ten kryštál. Bro! To bolo dobré. Len tebe sa to nezapočítalo ako kill. A tu kempí týpek, tuto kempí týpek. Posúvam im Endermana. Je tu ešte niekto, kde? No traja by ste tu mali byť si tu. Ty a ešte úplne dole je niekto. A ide po ňom šalker. A ide po ňom šalker po tom typkovi. Ale nikto nie je hore. Ty si najvyššie. Dobre. Takže mám high, okej. Vyhádzame bordel, čo nám netreba. Si skoro vyhodil trident. Ja viem, čo vyhadzujem. Dobre. Toto si nechal, toto je zabíjak. Áno, to je proste, to môžeš na niekoho dropnúť potom. Ok, takže všetci sú dole, hovoríš. Nikto nie je nižší ako ja. Jeden je úplne druhý dole a druhý tuto kempy. Neviem, či toho vidíš. Ideš úplne na druhú stranu od toho kempu.
Ja nechám si prestotu water bucket, ne. Vidíš, videl si ho? Kde? Počkaj. Prečo si nezobral ten water bucket? Mám ešte jeden. Kde? Kto tu trúbi? Ten typek, ktorý kempí. Tam dole, pozerám sa na ňo. Má tam, že box? OK. Áno, to je on. Kámo, dobrý. Som nemyslel. No tak si s ďalším typkom. Ne. Bro. Fail roka. OK, no. Tam si. Cedulka reálne. Čo mám? Čo je počet? Aha, to je ten čau, dobre. Jaj. Zabijak. Ó, paty, ja. Paty, ja. To nič. To je môj dlh. Čau. Tým. Ty. Keď pôjdem za tebou za chvíľku, počkaj, už sa k tebe Okay. stávam. Yes, pozri, čo mám. A tu máš rovno meso. Odnes niekomu meso. Ešte tu máš. No, kočku, čo som ti spálnul. Reálne typkovi tu hádžem veci. Kočku mám doma. Postel. Hej. No bojíš sa, čo? Tu som, vedla som na pri tebe. Okej, aha, tak tu už je hide limit. Reálne, ja mám veľa blokov. Raz, dva, tri... A dva ja A tam si, počkaj, na bok choď. Mám zabijaka. Zabijak. Dobre! Mám nedráťový meč. Dobre. Tam už je high limit. Tak už som nad ním. Ja už budem mať o chvíľu. Ja mám Genial, tam spadol, zabil sa. Ja mám, Sme tu my dvaja a jeden, ty musí byť dole. Počkaj, čekneme, či není pre istotu. Ja viem vyletieť do vzduchu. Reálne toľko blokov mám, na čo? A ďalší... Ja si nechám posteľ pre... No, že mám dve postele. Kebyže musím s nimi klačnúť. Ja nechcem nič už. Žiadne bloky. OK, je tu ešte... Alebo si budem šetriť, kámo. Ja to tu popreverovať. Do dôležitých situácií. Nie! Chudák spider. Kde je? No. Ja som vyhodil môj bucket a ešte som za ním skočil. Ja som taký dement. Okay. Čavo. Mojdlova smrť všetkých poznamenala. Dement. Keď dole je Revenger, on by ho asi zabil toho čáva už dávno, nie? Mojdlo, ak máš spectata, tak sa kukni, či není tu to hore, alebo je dole. On je dole práve, ale ten Ravager jeho odtlača voda. Aha, dobre. Takže keby si zničil hen tú vodu, čo tu tečie, vidíš ju? Presne tu. Tak by ho mohol zabiť Ravager. Wow, počkaj, tu sa stal taký error menší. Čo? Ja som spadol do toho stredu tej vody, lenže tam nebola voda. Ja som mal strašne šťastie, že som prežil. Daj potom ten blok, aby jeho zhodila voda.
Jo, čo hodí tá voda? Nebaj kamaráde. Hop. Dovidenia. A to je jediná... Prečo si to robil? Ja ho by zabil v Ravager. Ja sa na ňo idem skočiť, ale on vtedy položil blok. Jeho by zabil Ravager. No, kámo, toto je hrozné, dobre. Toto... Čo je za mapu? Keď skočíš dole, tak ťa začne portopovať hore dole. Počkaj, nie, toto je s tou lavou. Nie, toto není z lavou, toto musíme... Ale šafluje sa na dek. Použij ich. Tu sa šafluje, ale dek aj cez to. No. Teba to portne naspäť na vrch? Hej, a potom ty do nekonečna budeš skapínať, nie je to sanda, neviem. Nie, teba to portne, aha, už viem kde. Dobre. Čavo je hore. Bože, ja mám dobrý plán reálne. Look at this, hematoma. Čo ti to dáva? Reálne, ja som ho mohol killnúť toho typka, lenže nie, tá hra je taká, že proste... Či pána som dostal, Zardena už nie. Zardena už stačilo. Musíme všimnúť čavo sem. Čo sa stane, keby som Spectator išiel do toho portálu? Neviem, asi nič. Aj tak ma to teleportne. Reálne niekto je na vrchu, niekto je hore úplne. Next game. Okej, toto je smutné. Lava mapa. No to je lepšia. 3, 2, 1. Musím nepočkať, keď skončí nám druhý, musím trošku rozmýšľať. Lopata. Yes, ja mám envilku. Nemám niečo lepšie. A feeder skeletona. Wow, čavo je nado mnou. I see. Buff? Blok dreva. Ehe. A presne to som si myslel, čo sa stane. Dobre, Reálne ja sa vystávam hore. Čavo má zlé úmysly, vidím to. On reálne to je taký Maďar. Gariosag. No, Prečo by to bol taký debil, že sám skočí do vojdu? Vystavaj sa hore. Ja mám také veci, že proste pozri, čo mám. Ja môžem normálne. Za tebou. Jak za mnou? Máš štít. Ja vidím ho, po ňom chcem ísť. Možno ho zabije ten druhý dozadu, počkaj. Mám šancu. Presne. Jo, to kámo, skúsil to. On nevšimol si to. Som myslel, že ho vytla tá líška. Kámo, toto je úplne jak CS:GO fight. Skoč po ňom, veď je slepý! Tak. Yes! On má mace, musíš byť na gum, on má mace. Ale ja mám envilku za to, a feeder skeletona. No, ale nemusíš mať to rozhrajný. To je sa trošku vyhrať teba. Škoda. Shifty, alebo keď sa nepozerám, si na to skočiť. Niečo tak.
to na čas. Práve, že on sa... No. Tak toto vieš spraviť. Keď sa pozrie dolu, tak po ňom skoč. Vidíš, teraz niečo položil. Že neskoro. Nie, pozri, ja mám iný plán. Úplne iný plán. Aha! Dobre, kámo, plus. Vidie to? Yes! Ale prežil. Ale nespadol, on posiel sa... Yes! Yes! Reálne, toto bol, že boss, ty vole, boss. Čau. Kámo, Envilka. Ty si až tam. Neviem, kde si, asi si neúplne. Tak to máš šťastie, lebo prežiješ aspoň. No, ja som lepší. Pretože one... Vieš, prečo prežiješ? Ježiš, ty chceš odbuchnúť ten krystal, však nemu ideš. Máš úchylku na predpoklad. Pozri, a ja som mal stôl, keď ja som spam spadol, kámo. Ideme urobiť hack. Tak nič, nemôžem tam položiť nič. Naozaj, ty tam... To je Maďar. Ale, čo pak toto máme? Zabij ho, nesústradí sa. Teraz, skoč poďom. Alebo ak sa ti dá niečím vybuchniť ten krystal, zabij ho z tejto ďalky. Nevieš niečím zničiť ten krystal? Ne, netrafil som sa, ale I don't care. Ale je mŕtvý. Ty už máš druhý win za sebou, ja nič. Škoda, keby som ho trafil, by som ho rovno tam hore zabil. Škoda. Rekord byl 17 minut, co má 200 giga. Že to nebude šat. Dobre, hej. OK, mám hlavný blok, môžem potom tlačniť, keby niečo. Jaj. Takže teraz som na rade, jak kto vyhrá. Tam niečo kraky. Čo? Niekam, nejako si moc ješi furt naživo, akože po 40 sekundách a furt sa tu 14, to je veľa. Ne, mňa to líblo! Nevadí, potom sa joinuješ. Nevyššie. Mňa to líblo. Si robíš srandu. Rani, why? Tak Ráňa, ja... Mňam. Tak to by pre dnešné video bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, tak jasné, že nezabudnete dať like a odber. A teším sa u ďalšieho videa. Prčíc!